čarovných vier. Ping pong, Ming a Edward vystrájajú, hry a kúzla veľmi radi majú. Rupert, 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 hej. Rupert, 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 hej. Ubila si každé ráno dajú čaj, ich svet kúzelný je skrátka naj. Regetické ich hry často vylepší, Rupert je náš priateľ najlepší. Slovenská televízia uvádza seriál Medvedík Rupert neuveriteľné čary. Rupert a čarovný koberec. Ahoj, kamaráti. Nemám čas. Ping-pong má hodinu kúziel, takže s Edwardom strážime Ming. Čau, mami. Koberec sa pomaly zdvihol k nebesám a Aladín odletel zachrániť princeznu. Pokračuj, Ming. Už skoro lietáš. No, chcel by som byť hrdina ako Aladín, Rupert. A ja. Uj, už sa rútim. Lietam po nebi a všetkých zachránim. Lietanie nie je nič pre mňa. Ale nie, musí to byť super. Ja sa trochu bojím. Nikdy nebudem hrdinom ani o 1 000 000 rokov. Ming, si v poriadku? Neboj sa, vyleziem hore a pomôžem ti. Ja si ostanem tu. Prepáč. Už som skoro tam. Nie, Ming, nechoď hore. Poď dole. Opatrne, Rupert. Čo hovoríš? Vravel som opatrne. Uviazol som. Dokeľu. Sú dosť vysoko. Ahoj, Edward. Kde sú ostatní? Sme tu hore. Asi sa tam zasekli. Neboj sa, pomôžem im. Aha, podrž mi tú knihu otvorenú. Trik s čarovným lanom. Takže, čítaj mi z nej, prosím ťa. Dobre. Čítanie mi ide fajn. Lano, lanko, hore, leď. Lano, lanko, hore, leď. Páni. Musím len obrátiť stranu. Vytiahni ma hore hneď. Vytiahni ma hore hneď. To nebude dobré. Čo sa deje? Prepáč, omylom som obrátil 2 strany naraz a prečítal nesprávnu časť. Edward! Prepáčte, ja idem po pomoc. Bill, ja ľutujem, všetci sú na strome, ja neviem, čo robiť, tak asi... Nič to, Edward, upokoj sa. Potrebujeme len rebrík. Jeden máme pri domčeku na strome. Výborný nápad, Rupert. Poďme. Prinesiem ho, som predsa veľmi silný. Vydržte, dobre? Neboj sa, Ming. Keby som vedel zliesť dolu. Keby som tu mala svoju knihu kúziel. Nemáš v tej taške nič, čo by nám pomohlo? Možno áno. Pozrime sa. Čokoládová torta? Ahoj, Regety. Perfektné. Ping-pong. Mám nápad. Kam tak letieť? Prepáč. No toto. To je ono, ping-pong. Drž tú tortu tak, aby ju Ming videla.
je dobrá, Mink. Poďme. Funguje to, Rupert. Perfektné. Teraz už len... hotovo. Pevne ho drž, Edward. Neboj sa, Bill, toto určite zvládnem. Už to skoro vyšlo, Rupert. Drž rebrík, Edward. Výborne. Haló, tam hore! Máme rebrík! Vráť sa, Mink. Chyť ju, ping-pong. Uj. O nie. Dnes prší čokoláda? Pomoc! Nie! Edward! Edward! Prepáčte. Haló? Prečo všetci visieť na strome, prosím, ďakujem? Lebo všetko vždy zbabrem Regety. Dobre. Vidíš, čo hovorím? Keby som tú knihu nenechal na zemi, nepotkol by si sa o ňu. Jazda na čarovnom koberci. Neviem, ako ich všetkých zachránim. Čarovný koberec. Regety, ty si ale múdry. Z listov si urobil čarovný koberec. Pozrieť. Vidieť? Ty teraz zachrániť kamarátov. Ja? Na lietajúcom koberci? Áno, prosím, ďakujem. No dobre. Počkajte, priatelia, už idem! Nepozdáva sa mi to. Poďme, Mink. Už si v bezpečí. Teraz Bill, Edward. Vďaka. Vydržte vy dvaja. Najprv vezmi ping-pong. Pozor! Rýchlo ping-pong. Vďaka, Edward. Edward! Vydrž, Rupert! Joj. Rád ťa vidím. Aj ja. Poďme. Rýchlo, decká. Každý chyťte jeden koniec. Hurá! Dobrá práca, Edward. Bol si Ďakujem, veľmi Edward. statočný, Edward. Veľmi som sa bál. Ale aj tak si nás zachránil, takže si veľký hrdina. Hrdina? Áno. Skutočný hrdina. Hurá! Poďme. Vezmeme nášho hrdinu domov. K čaju si dáme aj čokoládovú tortu. Áno, prosím, ďakujem. Ahoj, kamaráti. Na slovenskom znení spolupracovali Viera Méderová, Zoltán Litaši, Viktória Méderová, Katarína Čižmáriková a Tamara Čopová. Slovenská televízia 2008.